Nehemiáš. Prvá kapitola. Jeruzalém po návrate zo zajatia. Príbehy Nehemiáša, Chachaliovho syna. V mesiaci Kislev 20. roku som bol v pevnosti v Šušane. Vtedy prišiel Chanani, jeden z mojich bratov, s niekoľkými mužmi z Judska. Spýtoval som sa ich na zvyšok Židov, ktorí sa už vrátili zo zajatia, a na Jeruzalém. Odpovedali mi: zvyšok tých, čo sa vrátili zo zajatia, je v tamojšej provincii vo veľkej núdzi a potupe. Hradby Jeruzalema sú zbúrané a jeho brány pohltil oheň. Keď som počul tie slová, sadol som si, plakal som a smútil niekoľko dní. Postil som sa a modlil pred Bohom nebies. Nehemiášova kajúca modlitba. Vzdychal som: ach, Hospodin, Bože nebies, veľký a hrozný Bože, ktorý zachovávaš zmluvu a milosť voči tým, čo ťa milujú a zachovávajú tvoje prikázania. Nech sú tvoje uši pozorné a tvoje oči otvorené, aby si počul modlitbu svojho služobníka, ktorú stále odriekam pred tebou dňom i nocou za Izraelitov, tvojich služobníkov. Vyznávam hriechy Izraelitov, ktoré sme proti tebe páchali. Aj ja, aj dom môjho otca sme hrešili. Hrubo sme sa proti tebe previnili. Nezachovávali sme prikázania, ustanovenia a právne predpisy, ktoré si prikázal svojmu služobníkovi Mojžišovi. Spomeň si, prosím, na slovo, ktoré si prikázal svojmu služobníkovi Mojžišovi. Ak sa spreneveríte, rozptýlim vás medzi národy. Ak sa však ku mne navrátite, budete zachovávať moje prikázania a budete podľa nich konať. Keby ste boli zahnaní čo i na kraj neba, zhromaždím vás odtiaľ a privediem na miesto, ktoré som si vyvolil, aby tam prebývalo moje meno. Veď oni sú tvoji služobníci a tvoj ľud, ktorý si vykúpil svojou veľkou silou a mocnou rukou. Ach, Pane, nech tvoje ucho pozorne vypočuje modlitbu tvojho služobníka a modlitbu tvojich služobníkov, ktorí sa ochotne boja tvojho mena. Dopraj dnes úspech svojmu služobníkovi a daj, aby našiel zľutovanie u tohto muža. Bol som totiž kráľovým hlavným čašníkom. Druhá kapitola. Povolenie k návratu a budovaniu. V mesiaci Nisán, v 20. roku kráľa Artaxerxa, keď víno bolo práve pred ním, vzal som to víno a podal kráľovi. Keďže som pred ním nebýval smutný, kráľ sa ma opýtal: prečo máš smutnú tvár? Veď nie si chorý. Nie je to nič iné ako smútok v srdci. Veľmi som sa preľakol. Odpovedal som kráľovi: nech žije kráľ na veky. Ako nemám byť smutný, keď mesto, kde sú hroby mojich otcov, je zrúcané a jeho brány pohltil oheň? Na to mi kráľ povedal: čo ty myslíš? Medzi tým som sa modlil k Bohu nebies. Kráľovi som povedal: ak sa to kráľovi páči a ak je ti tvoj služobník milý, pošli ma do Judska, do mesta, kde sú hroby mojich otcov, aby som ho vybudoval. Vtedy sa ma kráľ opýtal, a kráľovná sedela vedľa neho: ako dlho ti potrvá cesta? A kedy sa vrátiš? Kráľ uznal za správne vyslať ma, keď som mu udal určitý čas. Povedal som kráľovi: ak to kráľ pokladá za dobré, nech mi dajú odporúčacie listy pre miesto držiteľov v záriečí, ktorí mi zabezpečia sprievod, kým neprídem do Judska, a odporúčajúci list Asáfovi, správcovi kráľovských lesov, aby mi dodal drevo na zhotovenie brán chrámovej pevnosti, na hradby mesta a na dom, do ktorého sa mám nasťahovať. Kráľ mi vyhovel, lebo dobrotivá ruka môjho Boha bola nado mnou.
Prišiel som k miestodržiteľom v Záriečí a predložil som im kráľove odporúčajúce listy. Kráľ so mnou poslal aj veliteľov vojska a jazdcov. Keď sa to dozvedel Sanbalat, Chorónsky a amónsky sluha Tobia, nesmierne ich zlostilo, že prišiel človek, ktorý sa usiluje o blaho Izraelitov. Nočná obhliadka múrov. Prišiel som do Jeruzalema a pobudol som tam 3 dni. Potom som v noci vstal, ja i niekoľko mužov so mnou, ale nikomu som neoznámil, čo mi môj Boh vnúkol vykonať pre Jeruzalem. Nemal som so sebou nejaké zviera, okrem toho, na ktorom som jazdil. V noci som vyšiel údolnou bránou k dračiemu prameňu až k hnojnej bráne a skúmal som hradby Jeruzalema, ktoré boli samá trhlina a ktorého brány pohltil oheň. Prešiel som k pramennej bráne a ku kráľovskému rybníku. Zviera však so mnou nemalo kadiaľ prejsť. Preto som pešo v noci vystupoval údolím a skúmal som hradby. Potom som sa obrátil a vošiel som údolnou bránou a tak som sa vrátil späť. Predáci však nevedeli, kam som šiel, ani čo robím. Ani Židom, ani kňazom, ani šľachticom, ani predákom, ani ostatným robotníkom som dovtedy nič neoznámil. Rozhodnutie stavať hradby. Potom som im povedal: Sami vidíte zlé položenie, v ktorom sa nachádzame, že Jeruzalem je zbúraný a jeho brány sú zničené ohňom. Nože, postavme hradby Jeruzalema, aby sme neboli ďalej na posmech. Keď som im rozpovedal o ruke môjho Boha, ako dobrotivo vládla nado mnou, i o kráľových slovách, ktoré mi oznámil, povedali: Schopme sa a dajme sa do stavby. Na to priložili ruky k dobrému dielu. Keď to počul Sanbalat Chorónsky, amónsky sluha Tobia a Arab Gešem, posmievali sa nám a pohrdavo nám vraveli: Čože to robíte? Chystáte azda vzburu proti kráľovi? Na to som im odvetil: Sám Boh nebies nám dá úspech a my, jeho služobníci, sa pustíme do práce a budeme stavať. Vy však nemáte ani podiel, ani nárok, ani pamiatku v Jeruzaleme. Tretia kapitola. Zoznam obnovovateľov hradieb. Veľkňaz Eliašíb a jeho bratia sa dali do práce a vystavali ovčiu bránu. Sami ju obnovili a osadili jej vráta. Obnovili ju povežu Mea a potom povežu Chananel. Vedľa neho stavali muži z Jericha a vedľa nich staval Imriho syn Zakúr. Rybnú bránu stavali Senáovi synovia. Oni ju vystužili trámami, osadili jej vráta i jej zvislé a priečné závory. Vedľa nich opravoval Meremót, syn Uriu, vnuk Kóca. Vedľa neho opravoval Mešulám, syn Berechiu, vnuk Mešezabela. Vedľa neho opravoval Cadok, syn Bánu. Vedľa neho opravovali Tekoania. Ich šľachtici však nesklonili šiek práci pre svojho pána. Starú bránu opravoval Paseáchov syn Jojada a Besodiov syn Mešulám. Oni ju vystužili trámami, osadili jej vráta i jej zvislé a priečné závory. Vedľa nich opravoval Melatia Gibeónsky a Meronotský Jadón, muži z Gibeónu a Micpy, ktorí podliehali miestodržiteľovi v Záriečí. Vedľa nich opravoval Charchajov syn Uzíel, jeden zo zlatníkov. Vedľa neho opravoval Chanania, jeden z mastičkárov. Tí spevnili jeruzalemské hradby po širokú hradbu. Vedľa nich opravoval Chúrov syn Erefaja, predstavený polovice jeruzalemského obvodu. Vedľa neho, oproti svojmu domu, opravoval Charumafov syn Jedaja. Vedľa neho opravoval Chašabnejov syn Chatúš. Ďalší úsek, aj pecnú väžu, opravoval Charímov syn Malkia a Pachad Moábov syn Chašúb. Vedľa neho opravoval Halóchešov syn Šalúm, predstavený polovice jeruzalemského obvodu i so svojimi dcérami.
Údolnú bránu opravoval Chanún a obyvatelia Zanoáchu. Oni ju postavili, osadili jej vráta i jej zvislé a priečné závory. Opravili aj 1000 lakťov hradby až po hnojnú bránu. Hnojnú bránu opravoval Rechábov syn Malkia, predstavený Bét Keremského obvodu. On ju postavil, osadil jej vráta i jej zvislé a priečné závory. Pramennú bránu opravoval Kolchozeho syn Šalún, predstavený Micpianského obvodu. On ju postavil, zastrešil, osadil jej vráta i jej zvislé a priečné závory. Opravil aj steny rybníka Šelach pri Kráľovskej záhrade, až po schody vedúce z Dávidovho mesta. Za ním opravoval Azbúkov syn Nechemia, predstavený polovice Bet-Cúrského obvodu, až oproti Dávidovským hrobom, po umelú vodnú nádrž a podom hrdinov. Za ním opravovali Leviti pod vedením Baniho, syna Rechúma. Vedľa nich opravoval za svoj obvod Chašabia, predstavený polovice Keilského obvodu. Za nimi opravovali ich bratia pod vedením Chnadádovho syna Bavvaja, predstaveného druhej polovice Keilského obvodu. Vedľa nich opravoval Ješúov syn Ezer, predstavený Micpi. Opravil ďalší úsek oproti miestu, kadiaľ sa vystupuje k zbrojnému skladu v rohu hradby. Za ním Zabajov syn Baruch usilovne opravoval ďalší úsek od rohu hradby až po vchod do domu veľkňaza Eliašíba. Za ním Meremót syn Uriu, vnuk Kóca, opravoval ďalší úsek od vchodu až po koniec Eliašíbovho domu. Za ním opravovali kňazi, muži z okolia. Za nimi Benjamín a Chašúb opravovali oproti svojim domom. Za nimi Azaria syn Máseju, vnuk Ananiu, opravoval vedľa svojho domu. Za ním opravoval Chnadádov syn Binúj ďalší úsek od Azariovho domu po ohýb hradby až po roh. Uzajov syn Palál opravoval oproti ohybu hradby a veže, ktorá vyčnievala nad horným kráľovským palácom pri nádvorí väznice. Za ním opravoval Paróšov syn Pedaja. Chrámoví nevoľníci bývali na Ófele a opravovali až po miesto oproti vodnej bráne na východe a po vyčnievajúcu väžu. Za nimi opravovali Tekoania ďalší úsek, spred veľkej vyčnievajúcej veže až po hradbu na Ófele. Po vyše konskej brány opravovali kňazi, každý oproti svojmu domu. Za nimi opravoval oproti svojmu domu Imérov syn Cadók a za ním opravoval strážca východnej brány Šechaniov syn Šemaja. Za ním opravoval ďalší úsek Šelemiov syn Chanania a Caláfov 6. syn Chanún. Za nimi opravoval oproti svojmu príbytku Berechiov syn Mešulám. Za ním opravoval Malkia, jeden zo zlatníkov, až po dom chrámových nevoľníkov a kupcov oproti strážnej bráne až po prístrešok na rohu. Medzi prístrežkom na rohu a ovčou bránou opravovali zlatníci a kupci. Nástrahy nepriateľov. Keď sa Sambalat dopočul, že staviame hradby, vzplanul hnevom a veľmi sa namrzal. Posmieval sa Židom a pred svojimi súkmeňovcami a pred samárijským vojskom hovoril: Čo to robia títo úbohí Židia? Dovolia im to? Budú môcť obetovať? Dokončia to za deň? Či z hromady zrúcanín oživia kamene? Veď sú spálené. Amončan Tobia stál vedľa neho a povedal: Nech len stavajú. Líška im zrúti kamennú hradbu, ak na ňu vyskočí. Počuj, Bože náš, ako nami pohrdajú. Vráť ich potupovanie na ich hlavy a vydaj ich ako ľúb do krajiny, kde budú v zajatí. Neprikrývaj ich vinu, nedovol zmazať ich hriech spred seba, lebo brojili proti tým, čo stavali. My sme však stavali hradby ďalej. Celé hradby boli pospájané do polovice výšky a ľud bol ochotný pracovať. Štvrtá kapitola. Keď sa Sambalat a Tobia, ako aj Arabi
Amónčania a Aždóďania dopočuli, že obnova hradieb Jeruzalema postupuje a že sa začali zapchávať trhliny, veľmi sa nazlostili. Všetci spolu sa sprisahali, že pôjdu bojovať proti Jeruzalemu a že v ňom spôsobia zmätok. Modlili sme sa k svojmu Bohu. A na obranu pred nimi sme vodne i v noci stavali proti ním stráž. Vtedy Júdovci hovorili: ochabuje nosičová sila. Ruín je priveľa a my nevládzeme dobudovať hradby. Naši protivníci hovorili: nič nebudú vedieť. Nič nezbadajú skôr, ako prídeme medzi nich, pobijeme ich a zastavíme prácu. Židia, ktorí bývali v ich blízkosti, prišli a varovali nás aspoň 10-krát. Kamkoľvek sa obrátite, odvšadiaľ idú proti nám. Preto som na nižšie položených otvorených miestach za hradbami rozostavil podľa rodov ľud s ich mečmi, oštepmi a lukmi. Keď som to videl, vstal som a prehovoril som k šľachticom, predákom a ostatnému ľudu. Nebojte sa ich. Pamätajte na veľkého a hrozného pána a bojujte za svojich bratov, synov i céry, za ženy, aj za domácnosti. Ozbrojené zabezpečenie práce. Keď naši nepriatelia počuli, že sa to prezradilo a Boh zmaril ich zámer, všetci sme sa mohli vrátiť k hradbám, každý k svojej práci. Od toho dňa polovica mojich mládencov pracovala na stavbe, kým druhá polovica držala oštepy, štíty, luky a panciere a velitelia stáli za celým domom Júdu. Tí, čo stavali hradby, aj tí, čo nosili a nakladali bremená, jednou rukou pracovali na stavbe a druhou držali zbraň. Každý, kto staval, mal na bedrách pripásaný svoj meč a takto staval, kým trubač stál vedľa mňa. Šľachticom, predákom aj ostatnému ľudu som povedal: práce je veľa a je rozsiahla, no my sme roztrúsení po hradbách, vzdialení jeden od druhého. Zhromaždite sa k nám na miesto, kde začujete zvuk trúby. Náš Boh bude bojovať za nás. Tak sme pracovali na diele od východu ranej zory až do východu hviezd, kým polovica držala kopie. V tom čase som nariadil ľudu: nech každý so svojím sluhom nocuje v Jeruzaleme, a tak nám v noci pomôžu strážiť a cez deň pracovať. Nikto z nás, ani ja, ani moji bratia, ani sluhovia, ani muži zo stráže, ktorí patrili k môjmu sprievodu, sme si nevyzliekali šaty, ale každý mal svoju zbraň po ruke. Piatá kapitola. Ponosy vykorisťovaných. Ľud, najmä ženy, začali hlasno volať o pomoc k svojim židovským krajanom. Niektorí sa sťažovali: svojich synov a dcéry musíme dávať do zálohu, aby sme dostali obilie, najedli sa a mohli prežiť. Iní hovorili: svoje polia, vinice a domy dávame do zálohu, aby sme dostali obilie v tomto hlade. Ďalší zase vraveli: na zaplatenie dane kráľovi za svoje polia a vinice sme si museli požičať peniaze. Veď my sme takí istí ľudia ako naši súkmeňovci. Ich synovia sú takí istí ako naši synovia. A predsa musíme predávať vlastných synov a vlastné céry do otroctva. A niektoré z našich dcér sú už zotročené. Sme však bezmocní. Naše polia a vinice patria iným. Odpustenie dlhov. Keď som počul ich volanie o pomoc a tieto slová, veľmi som sa nahneval. Rozhodol som sa, že vezmem na zodpovednosť šľachticov a predákov a dohovorím im: vy úžerníčíte na úkor svojich bratov. Zvolal som proti ním veľké zhromaždenie a povedal som im: my sme podľa svojich možností vykúpili z otroctva svojich židovských bratov, ktorí boli predaní pohanom. Vy však sa mi predávate do otroctva svojich bratov a ich potom predávajú nám. Na to umlkli a nenašli slova. Ďalej som povedal: nedobre robíte.
Nechcete chodiť v bázni pred našim Bohom bez toho, aby nás pohania, naši nepriatelia potupovali? Veď ja, moji bratia i moji sluhovia im požičiavame peniaze a obilie. Odpustme im tento dlh. Vráťte im teda ešte dnes ich polia, vinice, olivy a domy, ako aj úrok z peňazí, obilia, muštu a oleja, čo ste im požičali. Na to odvetili: vrátime a nebudeme od nich nič požadovať. Urobíme, ako vravíš. Zavolal som kňazov, pred ktorými som ich zaviazal prísahou, že budú konať podľa tohto sľubu. Vytriasol som aj záhyby svojho rúcha a povedal som: nech Boh takto vytrasie z domu i majetku každého, kto nedodrží toto slovo. Nech bude takto vytrasený a prázdny. Na to celý zbor prisvedčil: Amen. Potom oslavovali Hospodina. A ľud urobil, ako sľúbil. Nehemiášova obetavosť. Od toho dňa, keď ma kráľ ustanovil za miesto držiteľa v Judsku, teda počas 12 rokov, od 20. do 32. roku kráľa Artaxerxa, ani ja, ani moji bratia sme si nenárokovali miesto držiteľské dávky. Predchádzajúci miestodržitelia, moji predchodcovia, zaťažovali ľud a vyberali od neho denne na chlieb a víno po 40 šeklov striebra. A ich sluhovia zneužívali svoju moc nad ľudom, ale ja som tak nerobil z bázne pred Bohom. Podielal som sa i na práci na hradbách. Nekúpili sme pole, ale všetci moji služobníci sa zapojili do práce. Pri mojom stole jedávali Júdovci a predáci, okolo 150 osôb, ako aj ľudia, ktorí k nám prichádzali z okolitých národov. Denne sa pripravoval jeden vôl, 6 vyberaných oviec, aj hydinu mi pripravovali a raz za 10 dní hojne rozličného vína. No miestodržiteľský plat som nepožadoval, lebo služba zaťažovala tento ľud. Pamätaj na mňa, Bože môj, na moje dobro, na všetko, čo som urobil pre tento ľud. Šiesta kapitola. Pokusy odstrániť Nehemiáša. Keď oznámili Sambalatovi, Tobiovi a Arabovi Gešemovi i ostatným našim nepriateľom, že som vybudoval hradby a neostali na nich trhliny, hoci vráta do brán som do tých čias ešte neosadil, Sambalat a Gešem mi odkázali: poď, poraďme sa spolu v niektorej dedine na rovine Óno. Zamýšľali mi však urobiť niečo zlé. Ja som k ním však poslal poslov s odkazom: musím vykonať veľkú prácu, preto ta nemôžem prísť. Prečo by sa mala práca prerušiť iba preto, že ju opustím, aby som zišiel k vám? Podobným spôsobom mi poslali odkaz 4 razy, no ja som im odpovedal rovnako. Sambalat podobne poslal ku mne svojho sluhu aj 5. raz. Ten mal v ruke otvorený list, v ktorom bolo napísané: počuť medzi národmi, aj Gešem to tvrdí, že sa ty a Júdovci zamýšľate vzbúriť, preto staviaš hradby. Podľa týchto rečí sa chceš sám stať ich kráľom. Vraj si ustanovil aj prorokov, aby v Jeruzaleme o tebe prevolávali: Judsko má kráľa! Takú správu môžu oznámiť kráľovi. Poď teda, poradíme sa spolu. Na to som odkázal: nič z toho, čo tvrdíš, sa nestalo. Sám si to vymyslel. Tí všetci nás chceli zastrašiť, hovorili si: ich ruky ochabnú v práci a tá sa nedokončí. Tak teda, Bože, posilni moje ruky. Falošný prorok. Vošiel som do domu Šemaju, Delajovho syna, Mehetabelovho vnuka, ktorý žil oddelene. Povedal mi: poďme do Božieho domu, dovnútra chrámu. Zavrime dvere chrámu, lebo sa ťa chystajú zabiť. V noci sa ťa chystajú zabiť. Ja som však odvetil: môže niekto ako ja utiecť? Môže niekto ako ja vojsť do chrámu a zostať nažive? Nevojdem. Zbadal som, že ho Boh neposlal.
ale proroctvo o mne vyslovil preto, lebo ho Tobia a Sanballat najali za odmenu. Bol najatý, aby som dostal strach. Urobil to a prehrešil sa. Použili by to na šírenie zlej povesti o mne, aby ma mohli hanobiť. Pamätaj, Bože môj, na Tobiu a Sanballata, na tieto ich skutky, aj na prorokyňu Noadiu a ostatných prorokov, ktorí ma zastrašovali. Dokončenie opravy hradieb. Tak boli 25. Elúla hradby dohotovené za 52 dní. Keď sa to všetci naši nepriatelia dopočuli a uvideli to všetky okolité pohanské národy, veľmi zmalomyselňali. Uvedomili si, že toto dielo sa uskutočnilo s pomocou nášho Boha. V týchto dňoch judskí šľachtici popísali mnoho listov a odosielali ich Tobiovi. Tobiove zase dochádzali im, veď mnohí v Judsku s ním boli spojení prísahou. Bol zaťom Šechaniu, Arachovho syna, a jeho syn Jochanán si vzal dcéru Mešuláma, Berechiovho syna. Aj o jeho dobrých vlastnostiach hovorili predo mnou a moje slová donášali jemu. Tobia posielal listy, aby ma zastrašoval. Siedma kapitola. Stráženie brán. Keď boli hradby dostávané, dal som osadiť vráta. Boli ustanovení aj vrátnici, speváci a levici. Velením nad Jeruzalemom som poveril svojho brata Chananiho a veliteľa pevnosti Chananiu, lebo bol spoľahlivejší a bohabojnejší ako mnohí iní. Rozkázal som im, nech neotvárajú brány Jeruzalema, kým slnko nezačne hriať. Nech vráta nezatvoria a nezamknú, dokiaľ slnko nezapadne za more. Obyvatelia Jeruzalema nech sa postavia do stráže. Jedni na strážne miesto a druhý pred vlastný dom. Zoznam tých, čo sa vrátili so Zerubbábelom. Mesto bolo rozsiahle a veľké, ale bývalo v ňom málo ľudí a domy neboli postavené. Vtedy mi môj Boh vnúkol, aby som zhromaždil šľachticov, predstavených i ľud a zapísal ich podľa rodov. Našiel som rodový zoznam tých, čo sa vrátili na začiatku a v ňom bolo napísané: toto sú ľudia z provincie, ktorí sa vrátili zo zajatia, do ktorého ich odvliekol babylonský kráľ Nebukadnesar. Vrátili sa do Jeruzalema a Judska, každý do svojho mesta. Prišli so Zerubábelom, Ješúom, Nechemiom, Azariom, Rámiom, Nachamánim, Mordochajom, Bilšánom, Misperetom, Bigbajom, Nechúmom a Bánom. Zoznam mužov izraelského ľudu. Paróšových potomkov bolo 2172. Šefatiových 372. Arachových 652. Pachat Moábových, teda Ješúových a Joábových 2818. Elámových 1254. Zatúových 845, Zakajových 760, Binújových 648, Bebajových 628, Azgádových 2322, Adonikámových 667, Bigvajových 2067, Adínových 655, Atérových, teda Chiskijových 98, Chašúmových 328, Becejových 324, Charífových 112, Gibeónových 95, mužov z Betlema a Netofy 178, z Anatótu 128, z Bét Azmavetu 42, z Kiriat Jearímu, Kefiry a Bérótu 743, z Rámy a Geby 621, z Michmásu 122, z Bételu a Aja 123, z druhého Neboa 52, potomkov druhého Eláma 1254, Charímových 320, mužov z Jericha 345, mužov z Lód Chadída a Zóna 721, potomkov Senaových 3930.
Kňazi. Jedajových potomkov z Ješúovej rodiny bolo 973, Imérových 1052, Pašchúrových 1247, Charímových 1017. Leviti. Potomkov Ješú, teda Kadmiela a Hodvu, bolo 74. Speváci. Potomkov Asáfa bolo 148. Vrátnici. Šalúmových, Atérových, Talmónových, Akkúbových, Chatitových, Šobajových potomkov bolo 138. Chrámoví nevoľníci boli potomkovia Cichu, Chasufu, Tabaóta, Kerósa, Siu, Padóna, Lebanu, Chagabu, Šalmaja, Chanána, Gidéla, Gachara, Reaja, Recína, Nekodu, Gazáma, Úzu, Paseácha, Besaja, Meuníma, Nefusíma, Bagbúka, Chakufu, Charchúra, Baclíta, Mechidu, Charšu, Barkósa, Siseru, Temacha, Necíjácha a Chatifu. Potomkovia Šalamúnových služobníkov boli potomkovia Sotaja, Sofereta, Peridu, Jalu, Darkóna, Gidéla, Šafatiu, Chatíla, Pocheret Hacebajíma a Amona. Všetkých chrámových nevoľníkov a potomkov Šalamúnových služobníkov bolo 392. Tí prišli z Tel Melachu, Tel Charše, Kerúbu, Adónu a Ziméru, no nemohli dokázať, že ich otcovský rod a pôvod je z Izraela. Delajových, Tobíjových a Nekodajových potomkov bolo 642. Z kňazov potomkovia Chobaja, Kóca a Barzilaja, ktorý si vzal za ženu jednu z dcér Gileáčana Barzilaja a volal sa podľa ich mena, hľadali svoju listinu rodového záznamu. Keď sa však nenašla, boli vyhlásení za nevhodných na kňazskú službu. Miestodržiteľ im povedal, že nesmú jesť z najsvätejších vecí, kým nebude ustanovený kňaz, ktorý sa bude dopytovať pomocou Urím a Tumím. Majetok a milodary navrátencov. Celé spoločenstvo dovedna tvorilo 42 360 ľudí okrem otrokov a otrokýň, ktorých bolo 7337. Mali aj 245 spevákov a speváčok. Koní mali 736, mulíc 245, ciav mali 435, oslov 6720. Niekoľkí z predákov rodov prispeli na dielo. Miestodržiteľ pridal k chrámovému pokladu 1000 zlatých drachiem, 50 kropeničiek a 530 kňažských rúch. Z predákov rodov prispeli na poklad určený pre dielo 20 000 zlatých drachiem a 2200 mín striebra. Toho, čo daroval zvyšok ľudu, bolo 20 000 zlatých drachiem, 2000 mín striebra a 67 kňažských rúch. Na to sa kňazi, leviti, vrátnici, speváci, ako aj niektorí z ľudu usídlili v Jeruzaleme, chrámoví nevoľníci i celý Izrael zasa vo svojich mestách. Keď nadišiel 7. mesiac, Izraeliti už boli vo svojich mestách. Ôsma kapitola. Prečítanie zákona. Všetok ľud do jedného sa zhromaždil na námestie pred vodnou bránou. Vyzvali zákonníka Ezdráša, aby priniesol knihu Mojžišovho zákona, ktorý Hospodin prikázal Izraelu. Kňaz Ezdráš v prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov, žien a tých, ktorí boli schopní rozumieť, čo počúvajú. Čítal z neho na námestí pred vodnou bránou od svitania do poludnia pred mužmi, ženami a tými, čo boli schopní rozumieť. Pozornosť všetkých bola upriamená na knihu zákona. Zákonník Ezdráš stál na vyvýšenom drevenom podstavci, ktorý na ten účel zhotovili. Vedľa neho stál po pravici Matitia, Šema, Anaja, Uria, Chilkia, Máseja a po ľavici Pedaja, Mišael, Malkia, Chašum, Chašbaddana,
Zecharia a Mešullám. Ezdráž otvoril knihu pred všetkým ľudom, lebo stál vyššie. Keď knihu otvoril, všetok ľud povstal. Ezdráž dobrorečil Hospodinovi, veľkému Bohu. Všetok ľud pozdvihol ruky a odpovedal: Amen. Amen. Padli na kolená a kláňali sa Hospodinovi tvárov až po zem. Ješúa, Bani, Šerebia, Jamín, Akúb, Šabetaj, Hodia, Máseja, Kelita, Azaria, Jozabád, Chanán, Pelaja a Leviti vysvetľovali ľudu zákon. Ľud stál na svojom mieste. Čítali z knihy Božieho zákona odsek za odsekom a vysvetľovali zmysel, aby ľudia chápali, čo sa čítalo. Smútok ľudu. Vtedy kráľovský miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráž i Leviti, ktorí poučovali ľud, povedali všetkému ľudu: Tento deň je zasvetený Hospodinovi, vášmu Bohu. Nesmúďte a neplačte. Všetok ľud totiž plakal, keď počul slová zákona. Ďalej im povedal: Choďte, jedzte dobroty, pite sladké nápoje a pošlite niečo aj tým, čo nemajú nič pripravené, lebo tento deň je zasvetený nášmu Pánovi. Nebuďte smutní, lebo radosť Hospodina je vašim útočiskom. Aj Leviti upokojovali všetok ľud. Utíšte sa, lebo tento deň je posvätný. Nebuďte smutní. Vtedy všetok ľud odišiel jesť, piť, posielať dary a usporiadať veľkú radostnú slávnosť, lebo pochopil slová, ktoré mu oznámili. Svetenie slávnosti stánkov. Na druhý deň sa zhromaždili predáci rodín všetkého ľudu, kňazi aj leviti, k zákonníkovi Ezdrášovi, aby sa ďalej oboznámili so slovami zákona. V zákone, ktorý Hospodín prikázal prostredníctvom Mojžiša, našli napísané, že Izraeliti majú počas slávnosti v 7. mesiaci bývať v stanoch a že majú vyhlásiť a rozhlásiť vo všetkých mestách i v Jeruzaleme: Výjdite do hôr, prineste ratolesti šľachtených i planých olív, ratolesti myrtové, palmové aj ratolesti iných listnatých stromov na zhotovenie stanov, ako je napísané. Vtedy ľudia vyšli, doniesli ratolesti a zhotovili si stany, každý na svojej streche, na svojich dvoroch, na nádvorí Božieho domu, na námestí pri vodnej bráne i na námestí pri Efraimskej bráne. Tak si celé spoločenstvo tých, čo sa vrátili zo zajatia, zhotovilo stany a bývalo v nich. Izraeliti tak totiž nerobili odčias Jozuu, syna Núna, až po onen deň. Zavládla preveľká radosť. Každodenne od prvého až do posledného dňa sa čítala kniha Božieho zákona. 7 dní svetili slávnosť a na 8. deň sa podľa nariadenia konalo slávnostné zhromaždenie. Deviata kapitola. Kajúca modlitba ľudu. Na 24. deň toho istého mesiaca sa Izraeliti zhromaždili. Oblečení do vrecoviny a posypaní zemou sa postili. Potomkovia Izraela sa oddelili od všetkých cudzincov. Postavili sa a vyznávali svoje hriechy aj previnenia svojich otcov. Povstali na svojich miestach, keď štvrtinu dňa čítali v knihe zákona Hospodina svojho Boha a štvrtinu dňa sa vyznávali a klaňali Hospodinovi svojmu Bohu. Potom sa Ješúa, Bani, Kadmiel, Šebania, Bunni, Šerebia, Bani a Kenáni postavili na stupienok pre levitov a hlasno vzývali Hospodina svojho Boha. Leviti Ješúa, Kadmiel, Bani, Chašabneja, Šerebia, Hodia, Šebania a Petachia povedali: Povstaňte, dobrorečte Hospodinovi svojmu Bohu. Od vekov až na veky nech dobrorečia tvojmu slávnemu menu, ktoré je vyvýšené nad každé dobrorečenie a chválu. Ty si jediný, Hospodin. Ty si stvoril nebesia.
Nebesia nebies a všetky ich zástupy, zem a všetko, čo je na nej, moria i všetko, čo je v nich. Ty všetkému dávaš život a nebeské zástupy sa ti klaňajú. Ty, Hospodin, si Boh, ktorý si vyvolil Abráma. Vyviedol si ho z Úru Chaldejcov a dal si mu meno Abraham. Keď si zistil, že jeho srdce je ti verné, uzavrel si s ním zmluvu, že krajinu Kanánčanov, Chetitov, Amorejčanov, Perizejcov, Jebúseov a Girgašeov dáš jeho potomstvu. Dodržal si svoje slovo, lebo si spravodlivý. Videl si biedu našich otcov v Egypte. Vypočul si ich volanie o pomoc pri Trstinovom mori. Urobil si znamenia a divy na faraónovi, na všetkých jeho služobníkoch i na celom ľude jeho krajiny, pretože si vedel, že sa voči ním správajú spupne. Tým si urobil meno, aké máš dodnes. Rozdelil si pred nimi more a uprostred mora prešli po suchu, ale ich prenasledovateľov si vrhol do hlbín ako kameň do rozbúrených vôd. Vodne si ich vodil oblakovým stĺpom a ohnivým stĺpom v noci, aby si im osvetľoval cestu, ktorou mali ísť. Zostúpil si na vrch Sinaj, hovoril si s nimi z neba a dal si im správne nariadenia, spoľahlivé zákony, dobré ustanovenia a prikázania. Oboznámil si ich so svojím svätým dňom sobotného odpočinku a dal si im prostredníctvom svojho služobníka Mojžiša prikázania, ustanovenia a zákony. Dal si im chlieb z neba, keď trpeli hladom. Aj vodu si vyviedol zo skaly, keď boli smední. Kázal si im, aby išli a zabrali do vlastníctva krajinu, o ktorej si so zdvihnutou rukou prisahal, že im ju dáš. Avšak oni, naši otcovia, spišneli. Zatvrdili sa a nepočúvali tvoje príkazy. Nechceli ťa poslúchať a nepamätali na tvoje predivné skutky, ktoré si konal s nimi. Zatvrdili si šije, vzali si do hlavy, že sa vrátia do svojho otroctva v Egypte. Ty si však Boh, ktorý odpúšťa, ktorý je milostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a bohatý v milosti, a tak si ich neopustil. Hoci si odliali podobu telaťa a povedali: toto je tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z Egypta. A hoci sa dopúšťali veľkého rúhania, ty si ich vo svojom preveľkom milosrdenstve neopustil na púšti. Oblakový stĺp od nich neodstúpil vodne, ale viedol ich cestou. Ani ohnivý stĺp v noci, lež osvetľoval im cestu, ktorou mali ísť. Dal si im svojho dobrého ducha, aby ich priviedol k rozumu. Ich ústam si neodoprel svoju manu a dal si im vodu, keď mali smäd. 40 rokov si ich opatroval na púšti, nemali nedostatok. Plášte sa im nezodrali, ani nohy im neopuchli. Dal si im kráľovstvá a národy. Rozdelil si im ich až po okraj. A oni zabrali krajinu Sichóna, krajinu Chešbonského kráľa i krajinu Bašanského kráľa Óga. Rozmnožil si ich synov ako nebeské hviezdy a voviedol si ich do krajiny, o ktorej si prisľúbil ich otcom, že vojdu do nej a zaberú ju do vlastníctva. Synovia vošli, zabrali do vlastníctva krajinu a ty si pred nimi pokoril obyvateľov krajiny, Kanánčanov, a vydal si im do rúk ich kráľov a národy krajiny, aby s nimi naložili, ako sa im páčilo. Obsadili opevnené mestá a úrodnú pôdu. Zabrali príbytky plné dobrých vecí, vykopané studne, vinice, olivové sady a množstvo ovocných stromov. Jedli, nasýtili sa, stučneli a užívali si vďaka tvojej veľkej dobrote. No spriečili sa, vzbúrili sa proti tebe. Tvoj zákon zavrhli a povraždili tvojich prorokov, ktorí ich nabádali, aby sa navrátili k tebe. Dopúšťali sa veľkého rúhania. Preto si ich vydal na pospas protivníkom a tí ich sužovali. Keď vo chvíľach súženia volali k tebe o pomoc, ty si ich vypočul z nebies. Podľa svojho veľkého milosrdenstva si im dával záchrancov, ktorí ich vyslobodzovali z rúk ich protivníkov.
Len čo si vydýchli, opäť páchali, čo sa ti nepáči. Keď si ich vydal na pospas ich nepriateľom a tí ich prenasledovali, znova volali k tebe. Ty si ich podľa svojho milosrdenstva vypočul z neba a mnohokrát vyslobodil. Napomínal si ich, aby sa vrátili k tvojmu zákonu, ale oni spyšneli. Neposlúchali tvoje prikázania a hrešili proti tvojim právnym predpisom, ktorých dodržiavaním človek žije. No oni vzdorovito mykli plecami, zatvrdili sa a neposlúchali. Veľa rokov si k ním bol zhovievavý. Napomínal si ich svojim duchom prostredníctvom svojich prorokov, no neposlúchali a preto si ich vydal do rúk národov krajín. Avšak pre svoje hojné milosrdenstvo si s nimi neskoncoval. Ani si ich neopustil, lebo ty si milostivý a milosrdný Boh. Teraz však, Bože náš, veľký, mocný a hrozný Bože, ktorý zachovávaš zmluvu a priazeň, nepodceňuj všetky útrapy, ktoré zastihli nás, našich kráľov, naše kniežatá, našich kňazov, našich prorokov, našich otcov a všetok tvoj ľud, od čias asýrskych kráľov až dodnes. Ty si spravodlivý vo všetkom, čo nás zastihlo, lebo ty si konal verne, ale my sme si počínali bezbožne. Naši králi, naše kniežatá, naši kňazi a naši otcovia neplnili tvoj zákon, nedbali na tvoje príkazy a na tvoje výstrahy, ktorými si ich varoval. Vo svojom kráľovstve, napriek mnohým tvojim dobrodeniam, ktoré si im preukazoval, a v rozľahlej úrodnej krajine, ktorú si im dal, ti neslúžili. Ani sa neodvrátili od svojich zlých skutkov. Hľa, my sme dnes otrokmi. V krajine, ktorú si dal našim otcom, aby požívali jej ovocie a jej dobré veci. Hľa, v tej sme otrokmi. Jej hojná úroda patrí kráľom, ktorých si ustanovil nad nami za naše hriechy. Tí podľa svojej ľubovôle panujú nad našimi telami aj nad našim dobytkom. Sme vo veľkom súžení. Desiata kapitola. Obnovenie zmluvy s Bohom. Pre toto všetko uzatvárame písomnú pevnú dohodu spečatenú našimi kniežatami, našimi levitmi a našimi kňazmi. Listinu spečatili miestodržiteľ Nehemiáš, syn Chachaliu, a Citkia, Seraja, Azaria, Jirmeja, Pašchúr, Amaria, Malkia, Chatúš, Šebania, Mallúch, Charím, Meremót, Obadia, Daniel, Ginetón, Barúch, Mešullám, Abia, Míjamín, Mázia, Bilgaj, Šemaja. To boli kňazi. Leviti: Ješúa, syn Azaniu, Binnúj zo synov Chenadádových, Kadmiel a jeho bratia, Šebania, Hodia, Kelita, Pelaja, Chanán, Micha, Rechób, Chašabia, Zakúr, Šerebia, Šebania, Hodia, Bani a Beninu. Predáci ľudu: Paróš, Pachad Moáb, Elám, Zatu, Bani, Bunni, Azgát, Bebaj, Adonia, Bigvaj, Adín, Ater, Hiskia, Azúr, Hodia, Chašum, Becaj, Charíf, Anatót, Nebaj, Makpiáš, Mešullám, Chezír, Mešezabel, Cadók, Jadúa, Pelatia, Chanán, Anaja, Hošea, Chanania, Chašúb, Hallochéš, Pilcha, Šobék, Rechúm, Chašabna, Máseja, Achia, Chanán, Anán, Mallúch, Charím, Bána. Záväzok neuzatvárať miešané manželstvá.
Ostatný ľud, kňazi, leviti, vrátnici, speváci, chrámoví, nevoľníci a všetci, ktorí sa oddelili od národov pohanských krajín a pridali sa k Božiemu zákonu, ich ženy, synovia, céry, všetci, ktorí boli schopní chápať, pripojili sa k svojim vznešeným bratom. Zaviazali sa kliatbou a prísahou, že sa budú riadiť Božím zákonom, ktorý bol vydaný prostredníctvom Božieho služobníka Mojžiša, a budú zachovávať a plniť všetky príkazy Hospodina, nášho Pána, jeho právne predpisy a jeho ustanovenia. Svoje céry nevydáme za pohánov v krajine a ich céry nebudeme brať pre svojich synov. Ak pohania prinesú na predaj svoj tovar alebo akékoľvek obilie v deň sobotného odpočinku, neprevezmeme to od nich ani v deň sobotného odpočinku, ani v iný posvätný deň. 7. roku sa zriekneme úrody i akéhokoľvek vymáhania dlhov. Záväzok odvádzať poplatky. Ďalej si ukladáme za povinnosť dávať za seba 1/3 šekla ročne na službu v dome nášho Boha na predkladané chleby, na ustavičnú pokrmovú obetu, na ustavične spaľovanú obetu, na obety v dňoch sobotného odpočinku, v nov mesiace a na výročné slávnosti, na posvätné dary, na obety za hriech určené na získanie zmierenia Izraela a na všetku prácu v dome nášho Boha. Ďalej my, kňazi, leviti aj ľud, určujeme losom spôsob darovania dreva, ktoré prinesieme každoročne podľa rodín v stanovený čas do domu nášho Boha, aby horelo na oltári Hospodina nášho Boha, ako je napísané v zákone. Zavezujeme sa prinášať každoročne prvotiny zo svojho poľa, prvotiny z každého ovocia všetkých stromov do Hospodinovho domu. Podobne budeme prinášať do domu nášho Boha, kňazom konajúcim službu v dome nášho Boha to, čo je prvorodené z našich synov a zvierat, ako je napísané v zákone. Prvorodené zo svojho hovädzieho dobytka i oviec. Prvotiny zo svojho zamieseného cesta a svoje pozdvihované dávky. Prvotiny zo všetkých ovocných stromov, muštu i oleja budeme prinášať kňazom do komôr domu nášho Boha. 10 zo svojho poľa zasa levitom. Leviti vyberú totiž 10 po všetkých našich vidieckých mestách. Keď leviti vyberajú 10, nech je s levitmi aj kňaz, Áronovský potomok. Potom leviti zanesú 10 z 10 do domu nášho Boha, do skladiskových komôr. Do komôr mali totiž Izraeliti i leviti prinášať dávky obilia, muštu i oleja. Tam sú nádoby svätyne, službu konajúci kňazi, vrátnici a speváci. Nebudeme zanedbávať dom svojho Boha. Jedenásta kapitola. Osídlenie Jeruzalema vidieckým ľudom. Predáci ľudu bývali v Jeruzaleme a ostatný ľud losoval, aby každý 10 išiel bývať do svätého mesta Jeruzalema a 9 zostali v iných mestách. Ľud žehnal všetkým, ktorí sa dobrovoľne odhodlali bývať v Jeruzaleme. Toto sú predáci provincie, ktorí bývali v Jeruzaleme a judských mestách. Každý býval na svojom vlastníctve po svojich mestách. Izraeliti, kňazi, leviti, chrámoví nevoľníci a potomkovia Šalamúnových služobníkov. V Jeruzaleme bývali niektorí z Judovcov a Benjamínovcov. Z Judovcov Ataja, syn Uziu, syna Zechariu, syna Amariu, syna Šefatiu, syna Mahalalela. Z Perecových potomkov Máseja, syn Barucha, syna Kolchozeho, syna Chazaju, syna Adaju, syna Jojaríba, syna Zechariu, syna Silčana. Všetkých Perecových potomkov, čo bývali v Jeruzaleme, bolo 468 údatných mužov. Toto sú zase Benjamínovci. Salu, syn Mešuláma, syna Joéda, syna Pedaju, syna Kolaju, syna Maseju, syna Itiela, syna Ješaju. Ďalej Gabaj a Salaj spolu 928. Joel, syn Zichriho, bol ich predstavený a Jehuda, syn Hassennu, bol druhý nad mestom. Z kňazov Jedaja, syn Jojaríba, Jachín, Seraja, syn Chilkiu, syna Mešuláma, syna Cadóka, syna Merajóta, syna Achitúba, bol predstavený Božieho domu a ich bratia, ktorí konali službu v chráme.
Bolo ich 822. Ďalej Adaja, syn Jerocháma, syna Pelaliu, syna Amciho, syna Zechariu, syna Pašchúra, syna Malkiu a jeho bratia, predáci rodín. Tých bolo 242. Amašsaj, syn Azarela, syna Achzaja, syna Mešilemóta, syna Iméra a ich bratia, udatní hrdinovia. Tých bolo 128. Ich predstaveným bol Zabdiel, syn Hagedolíma. Z Levitov Šemaja, syn Chašúba, syna Azrikáma, syna Chašabiu, syna Bunniho. Šabbetaj a Jozabád z levických predákov, ktorí dozerali na vonkajšie práce pri Božom dome. Mattania, syn Michu, syna Zabdiho, syna Asáfa. Ten prvý začínal chválospev pri modlitbe. Bakbugia ako druhý medzi svojimi bratmi a Abda, syn Šamú, syna Galála, syna Jedutúna. Všetkých levitov vo svetom meste bolo 284. Vrátnici Akúb, Talmón a ich bratia, ktorí strážili pri bránach. Tých bolo spolu 182. Ostatní Izraeliti, kňazi i leviti boli vo všetkých judských mestách každý na svojom dedičstve. Chrámoví nevoľníci bývali na Ófele. Cicha a Gišpa boli nadradenými chrámovým nevoľníkom. Predstavený levitov v Jeruzaleme bol Uzi, syn Baniho, syna Chašabiu, syna Mattaniu, syna Michu, s potomkou Asáfa, ktorí spievali pri službe v Božom dome. Platil pre nich kráľovský príkaz a pevná dohoda pre spevákov o tom, čo kto mal robiť vo svoj deň. Petachia, syn Mešezabela z potomstva Zeracha, syna Jehudu, bol kráľovským pobočníkom vo všetkých veciach, ktoré sa týkali ľudu. Mestá Júdovcov a Benjamínovcov. Niektorí z Júdovcov sa usadili v osadách na svojich poliach, v Kiriat Arbe a priľahlých dedinách, Dibóne a priľahlých dedinách, Jekabcéle a priľahlých osadách, v Ješúe, Molade a v Bét Pelete, v Chacar Šuále, v Bér Šebe a priľahlých dedinách, v Ciklagu, Mechone a priľahlých dedinách, v En Remmóne, v Coreji a Jarmúte, v Zanóachu, Adulláme a priľahlých dedinách, v Lachíši a na jeho poliach, v Azeke a priľahlých dedinách. Tak sa usadili od Bér Šeby až po údolie Hinnóm. Príslušníci Benjamína bývali počnúc od Geby v Michmáse, Aji, Bételi a priľahlých dedinách, v Anatóte, Nóbe, Ananii, Chacóre, Ráme, Gitajime, Chadíde, Cebojíme, Neballáte, Lóde, Óne a v údolí remeselníkov. Z levitov sa niektoré judské skupiny pripojili k Benjamínovcom. Dvanásta kapitola. Leviti a kňazi, ktorí sa vrátili so Zerubbábelom. Toto sú kňazi a leviti, ktorí sa vrátili so Zerubbábelom, Šealtielovým synom. Ješúa, Seraja, Jirmeja, Ezra, Amaria, Mallúch, Chattúš, Šechania, Rechúm, Meremót, Iddo, Ginnetój, Abia, Mijamín, Mádia, Bilga, Šemaja, Jojaríb, Jedaja, Sallu, Amók, Chilkia, Jedaja. To boli predáci kňazov a ich bratov za dní Ješú. Leviti Ješúa, Binnúj, Kadmiel, Šerebia, Jehuda a Mattania, ktorý mal so svojimi bratmi na starosti ďakovné piesne. Ich bratia Bakbugia a Uni stáli v službe oproti ním. Ješúa splodil Jojakíma, Jojakím splodil Eliašíba a Eliašíb splodil Jojadu. Jojada splodil Jonatána, Jonatán splodil Jadú. Kňazské rodiny za Jojakíma. V dňoch Jojakíma boli kňazmi títo predáci rodín. Za Serajovú rodinu Meraja,
za Jirmejovú Chanania, za Ezrovu Mešulám, za Amariovú Jochanán, za Mallúchovú Jonatán, za Šebaniovú Jozef, za Charímovú Adna, za Merajótovú Chelkaj, za Iddovú Zecharia, za Ginnetónovú Mešulám, za Abijovú Zichri, za Miniaminovú a Moadiovú Piltaj, za Bilgovú Šamúa, za Šemajovú Jonatán, za Jojaríbovú Mattenaj, za Jedajovú Uzi, za Sallajovú Kallaj, za Amókovú Eber, za Chilkijovú Chašabia, za Jedajovú Netanél. Zoznam levitov do čias veľkňaza Jochanána. Leviti, predáci kňažských rodín, boli spísaní za čias Eliašíba, Jojadu, Jonatána a Jadú až po kráľovanie perského Dária. Pri Léviovcoch boli predáci rodín vpísaní do knihy letopisov až po dni Jochanána, Eliašíbovho syna. Predáci Levitov boli Chašabia, Šerebia, Ješua, Binnúj, Kadmiel a ich bratia, ktorí stáli pri chválospevoch a ďakovných piesniach podľa rozkazu Božieho muža Dávida, oproti ním skupina pri skupine. Mattania, Bakbugia, Obadia, Mešulám, Talmón a Akúb boli strážnikmi, ktorí konali službu vrátnikov v skladiskách pri bránach. Tí boli za dní Jojakíba, syna Ješú, syna Jocadáka, za čias miestodržiteľa Nehemiáša a kňaza zákonníka Ezdráša. Posviacka jeruzalemských hradieb. Pri posviacke hradieb Jeruzalema vyhľadali Levitov na všetkých miestach a priviedli ich do Jeruzalema, aby vykonali radostnú posviacku s ďakovnými piesňami, spevmi, cymbalmi, harfami a citarami. Tu sa zhromaždili príslušníci spevákov tak z okolia Jeruzalema, ako aj zo sád Netofanov, z Bét Gilgádu, zo stráni Geby a Azmávétu. Speváci si totiž vystavali osady okolo Jeruzalema. Keď sa kňazi a leviti očistili aj ľud, brány a hradby. Potom som poslal judské kniežatá hore na hradby a zriadil som 2 veľké ďakovné zbory a slávnostné sprievody. Jeden šiel napravo po hradbe smerom k hnojnej bráne. Za nimi šiel Hošaja s polovicou judských kniežat, Azaria, Ezra, Mešulám, Jehuda, Benjamín, Šemaja, Jirmeja a niektorí z kňazov s trúbami, Zecharia, syn Jonatána, syna Šemaju, syna Mataniu, syna Michaju, syna Zakúra, syna Asáfa, jeho súkmeňovci Šemaja, Azarel, Milalaj, Gilalaj, Máj, Netanél, Jehuda a Chanáni hrali na hudobných nástrojoch Božieho muža Dávida a zákonník Ezdráš bol pred nimi. Pri pramennej bráne vystupovali priamo po schodoch Dávidovho mesta. Pri výstupe na hradby ponad Dávidovým domom až po vodnú bránu na východe. Druhý ďakovný zbor sa uberal naľavo a ja za ním s polovicou ľudu po múre popri pecnej veži až k širokej hradbe, ďalej ponad Efraimskú bránu, Starú bránu, Rybnú bránu, vežu Chananel a vežu Mea až po Ovčiu bránu a zastal pri bráne väznice. Obe skupiny, vzdávajúcich vďaku, sa postavili v Božom dome aj so mnou i s polovicou šľachty, i kňazi Eliakím, Máseja, Minjamín, Michaja, Elioenaj, Zecharia, Chanania s trúbami, i Máseja, Šemaja, Eleazár, Uzzi, Jochanán, Malkia, Elám a Ezer. Speváci sa dali do spevu pod vedením Jizrachiu. V ten deň prinášali početné obety a radovali sa, lebo Boh im spôsobil radosť. Aj ženy a deti plesali a prejavy radosti Jeruzalema sa ozývali naďaleko.
V ten deň poverili niektorých mužov dozorom nad komorami, pokladnicou, dávkami, prvotinami a desiatkami, aby v nich zhromaždili zákonité podiely pre kňazov a levitov z mestských polí, lebo Júda mal radosť zo službu konajúcich kňazov a levitov. Oni bdeli nad bohoslužbou a nad službou očisťovania, podobne speváci a vrátnici, podľa príkazu Dávida a jeho syna Šalamúna. Už dávno za čias Dávida a Asáfa jestvovali totiž vedúci spevákov aj oslavné a ďakovné piesne Bohu. Za dní Zerubábela a Nehemiáša celý Izrael odovzdával podiely pre spevákov a vrátnikov, ako to každý deň vyžadoval. Dávali posvätné dary levitom, leviti zase dávali posvätné dary Áronovým synom. Trinásta kapitola. Vylúčenie Amónčanov a Moábčanov. V tom čase čítali ľudu verejne z Mojžišovej knihy a našli v nej napísané, že Amónčan a Moábčan nikdy nesmie vstúpiť do Božieho zhromaždenia, pretože Izraelitom nevyšli v ústrety s chlebom a vodou, ale najali proti ním Bileáma, aby ich preklínal. Náš Boh však zmenil kliatbu na požehnanie. Keď počuli ten zákon, oddelili všetkých miešancov od Izraela. Odstránenie Tobiju z chrámu. Ešte predtým kňaz Eliašíb, ktorý bol správca siení domu nášho Boha a bol Tobijov príbuzný, prepožičal mu veľkú miestnosť, kde predtým ukladali pokrmové obety, kadidlo, nádoby, desiatky obilia, muštu a oleja, čo patrilo levitom, spevákom a vrátnikom, ako aj pozdvihované obety pre kňazov. Keď sa toto všetko dialo, nebol som v Jeruzaleme. V 32. roku babylonského kráľa Artaxerxa som totiž ocestoval ku kráľovi a po istom čase som si vyžiadal od neho voľno. Keď som prišiel do Jeruzalema a dozvedel som sa o zlej veci, ktorú pre Tobiu spáchal Eliašíb, zariadil totiž pre neho miestnosť vo dvoranách domu nášho Boha, veľmi sa mi to nepáčilo a dal som vyhodiť všetko Tobiovo domáce zariadenie z miestnosti. Miestnosť som prikázal očistiť a znova tam vniesť náradie Božieho domu, pokrmové obety a kadidlo. Nariadenie desiatkov. Dozvedel som sa tiež, že levitom sa neodovzdávalo to, čo im patrí, na čo sa službu konajúci leviti a speváci rozutekali každý na svoje pole. Vtedy som pokarhal predstavených a opýtal som sa: prečo je Boží dom opustený? Potom som ich zhromaždil a postavil na ich miesta. Vtedy všetci Júdovci prinášali desiatky obilia, muštu i oleja do zásobární. Za dozorcu nad skladiskami som určil kňaza Šelemiu, zákonníka Cadóka, z levitov Pedaju a za ich pobočníka Chanána, syna Zakúra, syna Mataniu, lebo ich pokladali za spoľahlivých. Ich úlohou bolo rozdeľovať čiastky svojim bratom. Pamätaj preto na mňa, Bože môj, a nevymaž z pamäti moje dobrodenie, ktoré som preukázal domu svojho Boha a jeho službe. Znesvedcovanie dňa sobotného odpočinku. V tých dňoch som videl, že v Judsku v deň odpočinku lisujú víno, zvážajú snopy, na osly nakladajú bremená a v deň sobotného odpočinku privážajú do Jeruzalema aj víno, hrozno, figy a rozličný náklad. Vystrihal som ich, keď v takýto deň predávali potraviny. Týrčania, ktorí tam bývali, privážali v deň sobotného odpočinku ryby a predávali rozličný tovar Júdovcom i v Jeruzaleme. Vtedy som pokarhal judských šľachticov a opýtal som sa ich: čo to za veľké zlo páchate, keď znesvecujete deň sobotného odpočinku? Nerobili tak už vaši otcovia, takže náš Boh uviedol na nás aj na toto mesto všetkú tú pohromu? Vy však privolávate na Izrael ešte väčší hnev tým, že znesvecujete deň sobotného odpočinku.
Len čo sa v bránach Jeruzalema začalo stmievať pred dňom sobotného odpočinku, rozkázal som, aby brány zatvorili. Prikázal som tiež, aby ich neotvorili skôr ako po dni sobotného odpočinku. Spomedzi svojich sluhov som postavil niektorých k bránam, aby sa v deň sobotného odpočinku nedostal dnu nijaký náklad. Potom kupci a predavači rozmanitého tovaru prenocovali raz alebo 2 razy mimo Jeruzalema. Vtedy som ich napomenul a povedal im, prečo nocujete pred hradbami. Ak to urobíte ešte raz, siahnem na vás. Odvtedy v deň sobotného odpočinku neprichádzali. Levitom som prikázal, aby sa očisťovali, keď išli strážiť brány, aby sa v deň sobotného odpočinku svetil. Pamätaj na mňa, môj Bože, i pre toto a zmiluj sa nado mnou pre svoju veľkú milosť. Opatrenia proti cudzím ženám. V tých istých dňoch som videl Júdovcov, ktorí sa oženili s Aždóďankami, Amónčankami a Moábčankami. Polovica ich detí hovorila po aždótsky a nevedeli hovoriť po judsky, iba rečou niektorého iného národa. Preto som sa s nimi pohádal. Zlorečil som im, niektorých mužov som zbil, vysmial som ich a zaprisahal na Boha. Nevydávajte svoje céry za ich synov a neberte ich céry pre svojich synov ani pre seba. Či nezhrešil týmto izraelský kráľ Šalamún? Medzi mnohými národmi nebolo kráľa ako bol on, bol miláčikom svojho Boha a on ho ustanovil za kráľa nad celým Izraelom a predsa aj jeho zviedli na hriech ženy, cudzinky. Či musíme o vás počúvať, že páchate všetko toto veľké zlo a že ste sa spreneverili svojmu Bohu, keď sa ženíte s cudzinkami? Jeden zo synov Jojadu, syna veľkňaza Eliašíba, bol zaťom Samballata Choronského. Preto som ho od seba odohnal. Pamätaj na nich, môj Bože, pre poškvrnenie kňažstva a pre zmluvu kňazov a levitov. Záver knihy. Tak som ich očistil od všetkého, čo je cudzie. Zriadil som poriadok, služby pre kňazov a levitov, každému podľa druhu jeho práce, aj dodávanie dreva a prvotín v určený čas. Pamätaj na mňa, môj Bože, na moje dobro.